My sa vieme baviť, vieme si užiť veľké chvíle. Kamino, krikima, to je pre mňa počítače. Toto sú adepty do ďalšej tanečnej show. Ja som počul, že aj Zdeno vie tancovať. Zdeno, to na parket, nebuď mäkký. Kapitán musí tancovať. Zdeno prichádza na parket. A hneď medzi Karlovacou. Brankársky pohyb. Takto sa tancuje na Litkove. Konečne sa môžu uvoľniť Úživci a Zapovica, pretože od 4. do 20. mája strelia po vode všetci do jedného a oplatilo sa. Pritiahli na SMP 1000 ľudí a tí ľudia im ďakujú za krásne striebro na Slovensku. Ja som